Zdravím, moje meno je Adam Melis a toto je recenzia tabletu Galaxy Note 8 od Samsungu. Keďže som okrem iného ilustrátor, chcel by som vám predstaviť Galaxy Note hlavne z tohto hľadiska. Prvé, čo ma na ňom zaujalo a čo bol hlavný dôvod, prečo sa rozhodol otestovať, bola jeho veľkosť a stylus s vakuum technológiou. Ako názov naznačuje, ide o 8-palcový tablet s rozlíšením 1280x800 pixelov s veľmi dobrými uhlami pohľadu a peknou saturovanou reprodukciou farieb. Zdá sa mi, že na ňom vyzerá všetko o dosť lepšie. Zadný kryt je vyrobený z lesklého plastu, na ľavej bočnej stene sa nachádzajú dva sloty. Prvý slot podporuje mini SD karty do veľkosti 64 GB a druhý slot je na mini SIM kartu, takže áno, z tohto tabletu sa dá aj telefonovať. Na pravej bočnej stene sú umiestnené tlačidlá na regulácie hlasitosti a taktiež tlačidlo na uzamknutie obrazovky. Na spodnej strane zariadenia sú dva celkom hlasné reproduktory s nepríliš šťastným umiestnením. Dosť často sa mi ich totiž nechtiac podarilo zakryť. V strede spodnej steny sa nachádza micro-USB port na nabíjanie a pripájanie príslušenstva. Na hornej stene tabletu nájdeme len 3,5-kový jack na slúchadlá. Ďalej sa dostávame na prednú stranu, kde nájdeme 1,3 megapixelový fotoaparát, ktorý je celkom OK na skypovanie alebo na Google Hangouts. Vzadu má 5 megapixelový foťák, ktorý robí priemerné fotky za dobrých svetelných podmienok. Vnútro je vybavené výkonným 1,6 GHz štvorjadrovým Exynos procesorom, 2 GB ramkou a batériou s kapacitou 460 mAh. Na jedno nabitie vydrží cca 24 hodín bežnej práce, ale ak ho používate naozaj intenzívne, čakajte 6 až 8 hodinovú výdrž batérie. Mohol by som ísť do väčšej hĺbky o samotnom operačnom systéme, ale neurobím to, pretože to nie je to, čo ma na tomto tablete zaujíma. Teraz sa však vrátim k stylusu, ktorý je jedným z hlavných dôvodov, prečo sa mi tento tablet páči. Je to teda pero s podporou 1024 stupňov prítlaku, čo z Note 8 robí prenosný digitálny skicer, alebo ak chceme veľmi preháňať, môžeme ho nazvať lacnou náhradou Cintiq tabletu. Existuje niekoľko aplikácií, ktoré podporujú túto funkcionalitu. Neskúšal som ich síce úplne všetky, ale z tých, čo som otestoval, ma najviac oslovil Sketchbook Pro od Autodesku. Sketchbook Pro je aplikácia, ktorá stojí okolo 3 €, podporuje vrstvy, prítlaky, rôzne druhy štecov a export do pestrej škály formátov, dokonca aj PSD s vrstvami. V appke sa mi kreslí veľmi dobre napriek malému oneskoreniu. Dovolím si menšiu radu. Je dobré si v nastaveniach vypnúť vyhľadzovanie štecov, pretože s ním tablet oveľa výraznejšie zaostáva. Sketchbook Pro urobil pre mňa z tohto tabletu naozaj digitálny skicer na cesty alebo do postele. Veľmi zaujímavý fakt je, že samotný Note 8 dokáže vykresľovať takmer úplne bez omeškania, ale software na to proste nie je optimalizovaný. Prišiel som na to tak, že som náhodou našiel aplikáciu Cover CS. Tá je určená iba na testovanie funkčnosti pera a funguje úplne bez omeškania. No smutné na nej je práve to, že je určená len na testovanie, nie sú v nej žiadne vrstvy, žiadne nastavenia štecov, dokonca ani žiaden export. Takže si to zrejme. Samsung Galaxy Note 8 je dobré riešenie na digitálne skicovanie a storyboarding, no nie je úplne ideálne na gimalbu práve kvôli miernemu oneskoreniu. Pri cene okolo 330 € však vôbec nie je zlá voľba, práve naopak. Škoda je len slabšej výdrže batérie, rozlíšenie displeja by tiež mohlo byť lepšie, čo však mne osobne neprekáža. Ak by mal niekto akékoľvek otázky, nechajte ich dole v komentároch alebo na mojom Facebooku. Nakoniec je tu malá ukážka toho, čo sa s týmto zariadením dá urobiť. Thank you.